Na čo môžeme použiť stavebné sporenie? V zásade sú to všetky činnosti, ktoré sa týkajú bežnej aj prevádzky bytového domu, aj pokiaľ ide o revízie, pokiaľ ide o obnovu ktorejkoľvek časti bytového domu. Samozrejme si môžeme pozrieť, podrobne vymenovať, ale v zásade ideme zhora, je to strecha, výťahy, sú to protipožiarne zariadenia, sú to rozvody elektrické, kanalizačné, plynovod, voda. Sú to zariadenia, ktoré súvisia s vykolovaním, to znamená aj s reguláciou vykurovacej sústavy, s prípadným financovaním vlastnej kotolne. Máme takéto obnovy, ktoré sú financované cez prvú stavebnú sporiteľňu. Sú to samozrejme takisto aj okná a dvere, pokiaľ by niektorí obyvateľia ešte nemali vymenené okná, tak aj to je možné zariadiť do financovania. Fasády, to sú také tie najčitateľnejšie, najznámejšie veci, že sa zateplí fasáda, ale ako som spomenul, kde je dobre robiť obnovu bytového domu, pokiaľ to je možné v celku, a to financovanie cez prvú stavebnú sporiteľňu vám to v každom prípade vymenujem. Moje meno je Branislav Pavlovič, som z firmy Saint-Gobain Construction Products divízia Isover, takže budeme sa venovať niektorým veciam. Prebehneme v rýchlosti normové požiadavky na zateplenie či už budov, potom novinky ohľadne požiarnej ochrany pri zateplovaní bytových domov, naše produkty na fasády či izolácie, potom porovnanie vlastností fasády, izolácií a novinku zateplenie povalových priestorov v prípade, že máte domy s rovnou strechou, ale že je to s podkrovím, ktoré je nevyužívané. Bolo tu pred chvíľou spomínané nejaké percentá ohľadne strát energií cez strechy, steny. Sú tam rôzne prepočty podľa typu konštrukcie, ako je už zateplené, takže niektoré čísla sa nezhodujú s tým, čo hovorili páni z prvej stavebnej sporiteľne, ale princíp je ten, že energia odchádza kompletne celým balíkom, čistený okna, podlahy, strechy, netesnosťami a tepelnými mostami. Normové požiadavky. V minulom roku boli zvýšené požiadavky na zateplenie a platí to od 1.1.2016. To, čo platilo minulý rok, už nesplňa požiadavky aktuálneho roku a v roku 2020. Chceme upozornit, že mezi přední společnosti, které se tímto zabývají, protože to není jediná společnost, je společnost Bratislavská meteorologická společnost, která právě se zabývá problematikou sejchování, respektive ověřování těch našich zařízení, měřečů, které v podstatě v rámci našich bytových domů používáme. O to je vlastní problematice, potom měření rozpočtu bude úplně samostatná přednáška, proto tahle to bude, dovolím říct, velice stručná a rychlá. Pouze upozorním na některé věci, které určitě přednášející z Techemu připomene, protože ty jsou velice důležité. Tady vidíme soubor různých zařízení, které v podstatě v našich domech můžeme potkat. Já si myslím, že některý z nich určitě máte i vy, takže to je pouze taková přehlídka pro měřiče tepla a vodoměry na teplou a studenou vodu. Důležité je se uvědomit, že samozřejmě všechny tyto záležitosti jsou svázány s legislativou, protože jednoznačně souvisí s ekonomikou domů, souvisí v podstatě s celkovým hospodařením, ale i s hospodařením toho jednotlivce. Takže v podstatě na základě vyhlášky číslo 210 z roku 2000 je zařazena tato skupina do určených měřidel. Jednotlivé části nebo měřidla jsou potom vyjmenovány v příloze číslo 1, každému úplně jasný. Ještě zjistili jsme, že to není každému úplně jasný. Na fasádě domu se nachází více tepelných složek. Nás zajímá vlastnost toho pláště, čili zajímá nás, kolik tepla kudy prochází zevnitř ven. To znamená, potřebujeme mít jakýsi tepelný spád, čili aby vevnitř bylo zhruba o 15 stupňů tepleji než venku. To je důležitý parametr. Umíme to i při rozdílu 10 stupňů, ale tady já říkám, to už je bez záruky. Přirovnal bych to trochu k tomu světlu. Je to stejně, když budete fotit za dobrých světelných podmínek, bude to hezká fotka. Když bude šero, mlhavo,
tak ta stejná fotka stejným fotoaparátem bude asi hodně špatná. Čili k tomu bych to přirovnal. To je jedna složka. Druhá složka, která působí na tu fasádu, je teplota toho okolního prostředí, vzduchu. A třetí složka je zdroj, který máme někde vně. Může to být blízce stojící třeba kotelna. Ale velmi často to bývá, kdo tady byl, hned říká, co je to? Slunce. Slunce je největší zdroj tepla, nejbližší. Takže pokud nám na tu fasádu bude svítit slunce, my nebudeme měřit teplotu, která prošla zevnitř ven, ale budeme měřit teplotu, jakou nám slunce ohřálo, i když třeba bude venku minus 30 stupňů. Projekt je to výmena rozvodov v bytových domoch. Ja sa vám tu v krátkom časovom teda úseku budem snažiť priblížiť tú tému, aby ste vedeli, čo vás čaká, ak sa rozhodnete pre tú výmenu. Dobre, spoločnosť Rehau nie je malá spoločnosť, je to nadnárodný koncern, ktorý má viacero oblastí, viacero divízií, okrem samozrejme tých technických zariadení budov. Možno neviete, viete, každé tretie auto má nejaký ja som sa jedným? Nie, pán stále. Pozerám, či ja si sám vytváram celý tieň. Takže každé tretie auto má nejaké plastové dielo od firmy Rehau. Takisto medzi naše aplikácie špeciálne patrí teda aj vykurovanie trávnikov. Posledný sa deje v Dunajskej Strede. Okna predpokladám, že všetci od Rehau poznáte. A obnova bytových domov, to je to, čím sa budeme zaoberať. Viac ako 70 000 obnovených bytových jednotiek alebo bytov v rámci toho projektu, čo sme začali pred zhruba 7-8 rokmi. Začiatok predstaviť, vidím, že veľa ľudí ma tu pozná, niektorým sme tie obnovy už robili, poznáme aj niektorých správcov, ktorí sú tu, čiže dovolím si trošku hovoriť tak, ako by som povedal, že otvorenejšie, ako bežne hovoríme. Myslím si, že pán Nemec robí tieto prednášky veľmi na vysokej úrovni a robí skutočne nezávisle, čiže ho veľmi obdivujem, lebo je to veľmi záslužná práca. Na začiatok by som sa predstavil ako ja, ako osoba, tak ja mám 52 rokov, v podstate od začiatku som stavár a od roku 2000 som založil stavebnú firmu, ktorú vediem do dneska, čiže 16 rokov robíme tieto obnovy. Mám dvoch synov, jeden má 26 rokov, druhý má 6 rokov, stále tú istú manželku, tú istú firmu. Čiže snažím sa to budovať na takých morálnych a by som povedal serióznych základoch. Keď ideme teda k tej samotnej firme, tak už sme obnovili cez 365 bytových domov. Čiže táto prednáška by mala byť o tom, aby ste si vedeli odniesť niečo, ak sa ešte chystáte niečo obnovovať. Určite tu niektorí, ktorí iba nemajú tú obnovu za sebou, určite sú tu takí, ktorí už ju majú za sebou, ale ešte nejaké časti im chýbajú. Asi to je nikto, kto má úplne všetko hotové. Nikto sa nezdvihol a tam za to. Ale to je z prvej strany. V podstate o 4 balkónoch, tak na dlhé domy. Samozrejme nie je to problém, vidíte jedno dvojstojky loďí, prípadne na vysoké domy. Tu by som možno povedal ohľadne týchto výšok to, že pri tehlových bytových domoch sa dajú postaviť naše loďie až do výšky 6. poschodia, pri panelových bytových domoch v podstate až do výšky 13. podlažia. Takže tam to nie je problém, vyššie už samozrejme to možno nie, ja myslím, že ani v Československu sú nie také vysoké domy. Takže nemáme problém v podstate postavať jak vysoký dom, tak nízky dom, dlhý, krátky. Toto je konkrétne fotka z Čiech, je to tzv. Čínska stena s prechodovými loďiami, tu je možno si všimnúť ten otvor, čiže to takisto nie je problém urobiť. Skutočne tie loďe sú variabilné, dajú sa modelovať od dĺžky v podstate 2 metrov až po 4,2 metra, na šírku je to 1,45 metra. Ešte raz tu. Dĺžka loďie môže byť od 2 metrov až po 4,2. Šírka loďie je konštrukčne daná, tam môže byť iba 1,45 metra, 1,5 metra. V podstate celý náš systém výstavy loďí máme certifikovaný technickým skúšobným ústavom stavebným pod značkou Revital Systém. Disponujeme certifikátmi, tuto je konkrétne certifikát od TASOSu, disponujeme certifikátmi na naše loďie, manažment kvality, environmentálny management, v podstate dostupnými certifikátmi, ktoré sa dajú získať. Výhody loďí, čo teda nimi najmä získať? Ale cesta z Košic byla zaskočena drobnými problémy po dálnici u Žiliny.
takže zůstal trčet tam a přijede až někdy až v odpoledních hodinách, což my už tady asi nebudeme. Takže mě požádal, jestli bych neskusil, a já jsem řekl, že zkusím tu prezentaci zde přednést. Takže zkusím ty základní informace. Prvně, proč je zde přednáška o netopírech, lastovičkách a podobně. Je to z toho důvodu, že se začaly množit problémy a jakási nevraživost k těm živočichům, kteří jsou zde na této planetě minimálně stejně dlouho jako my, protože jsou ve stejném stupni evolučního procesu, ale akorát té své větve. A mnohdy, bych řekl, jsme je donutili změnit své životní styly, abychom poté jim znemožnili v uvozovkách i žít. A já si myslím, že normální je, když žijeme dohromady. Normální je, když se okolo sebe v podstatě díváme, jestli náhodou i takovému tu živočichu neubližujeme. Protože oni jsou i pomocní. A o tom bude trošičku táto prezentace. Takže z pohledu návaznosti na to vše, co jsme se dneska bavili, v návaznosti na evropskou legislativu, jsme se pustili do zateplování bytových domů. A z tohoto pohledu je důležité si uvědomit, že v tuhle chvíli v těch domech žijí mnohdy živočichové, aniž bychom to věděli. To je důležitý první moment. Bezpečnosti ako také všeobecné, povinnosti prevádzkovateľov, zamestnávateľov a tak ďalej. Tu v podstate, myslím si, že pre vás ako prevádzkovateľov výťahov alebo osoby, ktoré ste zodpovední za prevádzku výťahov, je rozpísaná činnosť oprávnenej právnickej osoby. V tomto prípade ako právnická osoba môžeme vykonávať tzv. Úradné alebo opakované úradné skúšky, to sú skúšky výťahov počas jej prevádzky. Okrem toho, tí, čo sa nejakým spôsobom starajú o budovy, domy, keď robíte nejaké rekonštrukcie budov, domov, musíte pri stavebnom, a sa to týka toho, že musíte mať tomu stavebné povolenie, tu vieme pomôcť v tom, že pri každom tom stavebnom povolení musíte mať vyjadrenie odbornej právnickej osoby a k tomu vydávame tzv. Odborné stanoviská. Neviem, ale každý stavebný úrad, ktorý vydáva stavebné povolenie. V východnej Európe práve prejde cez Saint-Gobain. My ako Weber Terranova, vidíte, že ten názov je zložený z dvoch mien, je to Weber a Terranova. Pôvodne firma bola Terranova, založená v roku 90 na Slovensku. Čiže keďže teraz je 2016, tak už vlastne bude mať 26. výročie. Minulý rok bolo 25. a samotný Saint-Gobain mal 350. výročie. Je to akože firma, ktorá má veľmi dlhú tradíciu. Založená bola, jej prvá zákazka boli zrkadlá do Versailles. Keď chcete vedieť, taká zaujímavosť. Čo je ešte dôležité, vlastne u nás v Bratislave je závod, ktorý vyrába všetky tie veci, ktoré my ponúkame. Pár vecí sa síce dováža z Nemecka, ale ako prvú väčšinu tej chémie stavebnej vyrábame u nás v Bratislave. A vlastne ten závod bol otvorený v roku 2008. Čiže máme 25 rokov skúseností s problematikou obnovy obvodových plášťov a 15 rokov spolupracujeme na obnove bytových domov. Je to vlastne náš projekt. Momentálne ten projekt zastrešuje náš líder Janko Očiepka. On prevažne pôsobí v Banskej Bystrici, ale čo sa týka bytových domov, tak spolupracuje vlastne na celom Slovensku. Máme tu poradcov, je to tiež rozdelené podľa toho východ, stred, západ. Dobrý deň, moje meno je Luboš Váca, pracujem vo firme Techem. Tí, ktorí sem chodia častejšie, stretávajú sa s mojím kolegom inžinierom Bojkovským. Ten bohužiaľ má zdravotné problémy, zlomil si nohu, takže ja ho zastúpim. A v tejto prednáške by som vám chcel povedať pár slov ohľadne rozpočítania nákladov, ktoré dopredu. A išiel som na to, ďakujem. Rozpočítanie nákladov na teplo a teploužitkovú vodu. O tomto rozpočítaní nám hovorí smernica číslo 2012, teda z roku 2012, a jej cieľom je do roku 2020 usporiť na úrovni Európskej únie 20% primárnej energie a ako prostriedok zvýšenia energetickej efektívnosti krajín v oblasti spotreby elektriny, plynu, vody, tepla a vykurovania a chladu. Ono sa to ľahko povie, len čím to dosiahneme.
Dosiahneme to pomocou povinnosti vybaviť budovy inteligentným meraním spotreby energie, meraním tepla a teplej užitkovej vody, zavedené povinné pre všetky obytné alebo multifunkčné budovy do 31.12.2016, takže tí, ktorí nemajú, čas sa im kráti. A členské krajiny musia stanoviť transparentné pravidlá pre rozpočítanie a rozpočítanie nákladov na dodávku tepla a teplej užitkovej vody musí byť založené na aktuálnej spotrebe. Tieto všetky aspekty nám zohľadňuje zákon o tepelnej energie, ktoré upravuje podmienky podnikania v tepelnej energetike, to sa nás netýka, ale hlavne sa nás týka kabina, šachta a podobně. A elektronické části je řídící systém a veškerá ovládací elektronika. A tato elektronika musí splňovat přísná kritéria v návaznosti na ty normy, o kterých hovořil pan Stacho. A jedna z těch věcí je takzvaná nouzová signalizace, která je zařazena do takzvané skupiny vysokých rizik. Víte, co je to nouzová signalizace? Výborně, ne, to je vážení. Víte, co je zvonek ve starých původních výtazích? Zvonek zvoní, může dojít k tomu, že tam člověk visí 24 hodin, jak se přeřekl pan Stacho. Jde o to, že nouzová signalizace je soubor technických a personálních prvků, které zabezpečí, že kabina výtahu je 24 hodin neustále připojena na nějaké dozorové centrum, kde se nachází člověk a v případě, že tam uvíznete nebo vznikne nějaký problém, zmačknete, během několika vteřiny se dovoláte a on řeší váš problém. Tam padla někde otázka toho času dojezdu, vysvobození. Je to do 40 minut, říká ta norma, aspoň ty informace, co mám já, pokud nedošlo ke změně. Čili je to opravdu výrazně zrychlení. Společnost Beta Control, respektive majitele jménem pan inženýr Přikryl, ale přemýšleli nad tím, kam my vlastně cpeme populaci, když je přesvědčíme, aby investovali obrovské finanční prostředky do nového výtahu. A pak o něm řekneme, že je nebezpečný a dáme tam nouzovou signalizaci pro případ, že to jednoznačně souhlasím s tím, co říkal pan Keleši. Prostě je potřeba snažit se přesvědčovat, najít někoho, bude to těžké. Na druhou stranu bude potřeba najít i partnera, který nám pomůže, ne odborníkům. Já, když třeba budu vybrán, budu to chtít dělat co nejlépe, dostanu za to příspěvek, ale budu potřebovat nějakého partnera. Protože pokud mým jediným partnerem bude ta firma, která to dodává, tak aniž by mě dala úplatek, nebo jak to pojmenujeme, může mě opít rohlíkem, potřebuji nějakého jiného pomocníka. No a to může být typ projektu Renovin. Tento projekt založil začátkem letošního roku pan Čech ze Zvolena a na rovinu říká, ano, ještě donedávna jsem se živil a pořád mám realizační společnost. A vím, jaké ty problémy na domě jsou. A vím, co těm lidem chybí. Ale také vím, že buď můžu dělat tohle, nebo tohle. Že nemůžu dělat oboje dvoje, kdyby to nebylo správné. Rozhodl se proto, že postupně, řekněme tomu, se bude více věnovat tomu poradenství, protože cítí, že těch informací je opravdu stále velmi málo a má obdobný, řekněme tomu, náhled na tu filozofii, jako pan Keleš, jako já, jako mnozí od nás ze spolku. Takže, aby naše domy nevypadaly v podstatě takhle, to jsou asi ty nejhorší obrázky, nebo jedný z těch velice špatných, aby vypadaly spíš takhle, ale aby tohle bylo opravdu funkční, aby to nebylo jenom pěkně. To byla poslední informace našeho dnešního setkání. Já vám všem ještě jednou děkuji, že jste přišli. Slibuji, že se budeme snažit fungovat dál, i když je to opravdu těžké zhánět ty korunky. A poprosím vás o vyplnění těch dotazníčků, respektive pokud jste je vyplnění, o jejich odevzdání, já vám povezmu, abyste nemusel. Jinak stačí kolegyní nebo tady dopředu na stoleček. A přeji vám vědecko-fantastické přání, ale věřím, že sci-fi mohou být, ať je okolo vás to nejvíc rozumných lidí. Díky a shledanou.